Od Práce s textom cez dezinformácie až po výskum aj. Veda nás obkopuje na každom kroku. Vítajte pri vedatorskom podcaste, v ktorom sa budeme rozprávať o vede a prírode okolo nás. Moje meno je Jozef. Ja som Samuel. Tento podcast vychádza v spolupráci so Sme Samko. Ja sa veľmi teším, lebo tu máme Hostia, Roberta, ahoj, vítaj. Ahojte. Robert, z tu alebo z Kempelenovho inštitútu... Uh, ...inteligentných technológií. Uh. KINIT. Pre, pre 99% z nás a pre žiadosti o granty to, <laughs> celý tento názov. My sme veľmi dlho mali v scenároch pripravenú tému AI... No my sme robili ho, je. A my sme niekoľko. mali nejaké také úplne vstupné, aby ľudia spoznali nejakú slovnú zásobu, mm -hmm. ale ty sa teda umelej inteligencii venuješ ako výskumník, tak Alo. chceli sme konečne niekoho mať možnosť otrahovať našimi otázkami. Mm. Nie si AI bro, ale, si reálny výskumník. Tak, čiže začneme, tým, že ľudia si možno nevidia vlastne presne, čo to znamená, že výskum umelej inteligencie. Však pustím umelú inteligenciu, ona sa niečo naučí sama a potom odpovedá na otázky. Takže čo znamená, že skúmaš ja si to predstavujem s takouto paličkou, že rob niečo, vieš. a tak znamená to veľa vecí. v tom našom, alebo mojom prípade a v prípade, čo robíme často my, tak je to ako keby výskum nejakých jednak možno, že troška aj aplikačnejších niekedy veci, čiže snažíme sa zobrať nejaké existujúce modely, nejakým spôsobom ich adaptovať na nejaký problém, ktorý sa snažíme riešiť, ale hľadáme aj nejaké nové spôsoby, ako to možno efektívnejšie trénovať, alebo ako skúmať vlastnosti umelej inteligencie a podobne. A potom samozrejme v ten výskum obsahuje, že aj vymyslenie úplne nových modelov alebo nových prístupov. A, a, tam tiež sú nejaké povedzme čiastkové výsledky, ale, ale to toho výskumu ako keby je to, že, že, dobre, už teraz nejaký model je a čo to všetko dokáže, a ako to natrenovať efektívne a podobne. Môžem si po tým predstaviť niečo na štýl, že Výskumná otázka. Ako mám klásť otázky ChatGPT, aby mi čo najlepšie spravil domácu úlohu z matematiky? Uh -huh. uh, mohlo by to byť samozrejme. Uh, je to uh, nejaký reálnejší príklad. To je nie, to, nie to, ale tak akože, by som to zovšeobecnil, to, čo si povedal, to je nejaký prompt engineering, takže aj uh -huh. v tomto sa teraz ako keby nejaký výskum, uh, výskum robí. Uh, ale asi nie je to... Alebo ma, je to výskum v tom, že ako najlepšie mám napísať ten prompt, aby mi vyplulo nejakú kreslenú mačičku, že výborne, alebo je to skôr také viacej dohlbky, že čo, tento, čo tieto slova tie, v tom prompte robia s tou umelou inteligenciou alebo tak. Um. Je, ako, hej, že, že samotný ten promný engineering, lebo to teoreticky môže robiť v podstate každý ano, pokusom, a, teda pokus omiel. A tým ja tým mám niektoré také, že, že áno, už viem, áno, áno. Že čo mám napísať. Čiže, čiže najčastejšie potom v tom výskume skôr sa, skôr sa potom akoby skúma, že veľmi pekný príklad je, že niečo, že, čo sa nazýva kontextové učenie, to znamená, že nie len, že, teda, že ako napísať tú inštrukciu, ale povedzme, že aj častokrát totiž pomáha dať tomu modelu nejaké príklady, Uh -huh. lebo to zlepšuje potom povedzme nejakú schopnosť vyriešiť tú úlohu a že ako napríklad tie príklady vybrať tak aby uh, to uh -huh. pomohlo zväčšo, zväčšo vlastne zvýšilo úspešnosť toho modelu uh, a Uh, prípadne teda dá sa teda skúmať, hej, že teda koľko tých príkladov má byť, akom by mali byť rôznorodé, podobné uh, a podobne. T takže takéto nejaké stratégie. Mm -hmm. Čiže to by bola napríklad ako validná výskumná otázka. Dá sa potom porovnať rôzne stratégie a prípadne, keď sa bavíme o tom prompte, tak, uh, tak tam sa napríklad skúma, že uh, rôzne typy, že, či teda napríklad takéto, že uvediem prí príklady alebo uh, pretransformujem to napríklad, že donútim ten model, aby si odôvodnil ten výstup, to sa nazýva ako nejaký chain of thought reasoning aj, a vtedy mm -hmm. takéto sa môže skúmať. Samozrejme mm -hmm. potom nerobí sa to len tak, že vyskúšam a zistím, že či mi to na tom jednom vstupe zafungovalo, malo by to byť uh, nejako metodologicky vedeckejšie, čiže na nejakých datasetoch dostupných uh, a vyhodnotiť to uh, povedzme aj na viacerých úlohách a podobne, mm -hmm. až to funguje. A do akej miery je to poznanie, ktoré takto získavate univerzálne, že nestane sa, že príde potom ďalšia iterácia či GPT-5 alebo nejaký klód alebo, alebo, v podstate ten istý model natrenovaný na iných dátach a zrazu všetky tieto poučky budú zbytočné? Uh, áno, čo sa týka konkrétne tých promptov, tak to, toto je veľké riziko a to je aj asi jeden z dôvodov, že naozaj akoby momentálne, že prečo sa ten, aj ten výskum strašne urýchlil, pretože každý každých pár týždňov je, je nový model. Čiže teraz, keď človek aj robí nejaký, nejaký článok, hej, to to chvíločku trvá a zrazu teraz dáš to niekde na posúdenie, na nejakú konferenciu, oni ti napíšu, prečo si tam nepoužil tento model. Mm -hmm. Hej. Ako hej. keby sme v astrofyzike <laughs> mali každé dva týždne nový teleskop, a, a sa a, te áno, spýtajú, áno, že. Áno, hej, čiže, čiže je to naozaj že veľmi rýchle a ono zase niektoré tie veci sa úplne ako keby nemenia s každou jednou tou iteráciou. A teraz mm -hmm. je aj snaha napríklad problém tohto, voźme GPT, GPT-4, že modely, ktoré sú komerčne vlastnené, že sú troška nie troška, ale sú to v podstate čierna skrinka, lebo mm -hmm. tam nevieme presne, že jednak ten model, nevieme, koľko má parametrov, ako vyzerá jeho architektúra, na čom bol trénovaný a podobne, ale vlastne ani nevieme, že uh, aké oni tam robia optimalizácie, že či tam nie je nejaké rozhodovanie, že čo pošlem na nejaký model, ktorý je možno nejaký optimalizovaný na niečo a tak ďalej. Nemá mm -hmm. na tým vlastne výskumník žiadnu kontrolu a plus ešte sa to aj mení každých pár uh, týždňov, ide nová verzia a no je, je je v tom veľký zmetok, takže Mentálne snaha, že mať tie nejaké open source modely, ktoré si dokážeme hostovať u nás alebo teda na, nejakej, na nejakom cloude uh -huh. alebo uh, klástroch výkonných počítačov, aby sme vedeli kontrolovať aspoň nejaké uh, tie parametre a nemenilo sa nám to pod rukami, keď sa s tým snažíme robiť výskum. To si veľmi zaujímavá vec, čo som sa te chcel opýtať, že uh, takže to funguje tak, že vy nerobíte s tými komerčnými modelmi, čo asi všetci poznajú. Až tak, ale s tými open, open source, aby ste vedeli vlastne tie dáta z toho získavať a pracovať s nimi. Ako robíme aj s tými komerčnými do istej miery, ale snažíme mm. sa menej, že skôr ako keby dobre, že na tom ukázať, že aby to malo aj povedzme ten impact na modely, ktoré všetci poznajú a mm -hmm. ktoré povedzme sa dá povedať, že sú ako keby momentálne na tej hranici toho, že ktoré to posúvajú ďalej, ale áno, snaha je skôr používať nejaké open source modely, mm -hmm. ale aj tie prichádzajú akoby stále nové, takže um, takže aj toto to, to, to je niečo, čo uh, je st napriek stále je to ako keby nejaká výzva pre nás. Hej. Mm -hmm. uh, čo ešte možno pre nás dôležité, alebo zaujímavé je, že uh, snažíme sa uh, akoby skúmať aj nejaké vlastnosti multilingválne tých modelov, čiže ako dobre rozumejú rôznym jazykom, povedzme aj vrátane mm -hmm. Slovenčiny. A to tiež je niečo, čo, čo pred povedzme 2022 nebolo akože skoro vôbec, hej, že nejaké aj GPT-3 bolo výhradne, skoro výhradne trénované na anglických hmm. uh, dátach. Momentálne už sú aj modely, ktoré boli trénované aj na iných ako anglických a dá sa aj s týmto povedzme robiť výskum, ako dobre to funguje, že keď zrazu chceme akoby ja neviem, generovať niečo v, v Slovenčine, alebo, okay. alebo keď niečo uh, trénujeme uh, na, na nejakých dátach v angličtine, ako dobre to zo všeobecní potom na iné jazyky, na ktoré to hmm. nevidel počas trénovania. Neviem, či poznáš taký podcast Hard Fork, sa volá, taký technologicky možno jeden z najznámejších, tak tam spomínali Slovensko, uh -huh. našťastie v neúplne na lepšom kontextu. totiž, že... <laughs> na, <šťastie>. na, nešťastie, <laughs> na, nešťastie. na nešťastie v neúplne na lepšom kontexte, že pred parlamentnými voľbami sa u nás šírili deepfakey a bol to ako taký prvý príklad toho, kedy sa vlastne politická kampaň ovplyvňovala generatívnou umelou inteligenciou teraz sa blížia voľby v Spojených štátoch amerických, uh -huh. čo skoro budú európske voľby. Máme sa bať, že bude internet zahltený vygenerovaným obsahom a súdiac podľa toho, ako veľká časť internetovej populácie nie je schopná rozlišiť také takéto pomerne očividne vygenerované obrázky rôzneho charitatívneho charakteru a podobne, uh -huh. takže máme sa báť, že teraz to bude úplne prevalcovaný priestor. Počkať, chceš mi povedať tam... to, čo predávali slo slo slovná akcie? No, ako je to, je to veľké riziko, podľa mňa. Tam v našom prípade, teda pred tým parlamentnými voľbami, to bolo vlastne syntetizovaný hlázej, že predpokladám, že každý to počul, bo väčšina asi poslucháčov podcastu. A to je ešte možno, že ako ono to stále bolo podľa mňa relatívne ľahko rozpoznateľné. To... že pre teba, ale, možno si aj nastavi na to, že očakávaš, že už to môže byť podľa. Ešte ale... otázka, že či poznáš toho človeka, že ako rozpráva, či si ho veľa Áno, áno. Ale nebolo to, áno, ale nebolo, presne, že nebolo, ale že bolo to zároveň už tak ako keby dobré, že nedalo sa to úplne, že zmiesť zo stola mm -hmm. bez nejakých akože argumentov, že toto je akože očividne vy, vykonštruované. Um, tu Uncanny Valley sa snažia proste pre... No, no. no a, a to je ešte možno, že ako keby tam je ten potenciál v úvodzovkách, že, že vlastne, alebo tie videá, povedzme, síce aj tam sa to zlepšuje, ale stále uh, predsa len, akože je to, je to ťažšie aj vypočtovo, aj spraviť to tak, aby to bolo tie deepfake videá, akože dôveryhodné, lebo proste uh, zohráva tam veľa akoby faktorov, ale práve tento hlas je niečo, čo si myslím, že, že môže byť, uh, možno, že uvidíme aj pri nadchádzajúcich voľbách napríklad v Amerike. Už len, alebo potom ešte, čo je tam riziko, je, že že vlastne celé to tak ako keby zneprehľadní ten priestor. Že vlastne aj legitímne nahrávky sa zrazu budú označovať niekým, že to je vlastne deepfake, že to nie je pravda. Mm -hmm. Toto som chcel povedať, lebo niektorí kandidáti sú tak šialení, že proste počuješ to a že je to to deepfake? <laughs> Alebo to fakt povedal Aha. proste. Že... Ale to nemusí byť len, Asi. ale na, na každú stranu. Mm -hmm. Presne, mm -hmm. že zavedie sa len tá neistota do, do toho. Mm -hmm. Mne, že, mne len mm -hmm. napadá, že povedzme pred, čo boli teda ostatné voľby v Amerike prezidentské, tak tam potom boli nejaké nahrávky, ako, ako teda volal ne, neúspešný kandidát niekomu, že potrebuje tisíc hlasov niekde nájsť. He? A teraz akože mm -hmm. e, stačí zneistiť vlastne ľudí a ešte viac. A aj predtým to ani nebolo, že by ako keby... E, ani to nebolo treba vyhlásiť za, za deepfake. aj veľa ľudí verí, že voľby boli zmanipulované. Mm -hmm. a, a teraz toto ešte bude podľa mňa ako keby problém. A teda, ale zase niektorí výskumníci hovoria, že že pozrite sa, nemali sme doteraz tie deepfakey a aj tak je to veľký problém, takže vlastne až taký game changer to podľa niektorých nebude, ale um, ja by som si nebol tým až taký ako istý, hej, že možno, že to bude... Um. Mňa najviac straší na tom tá dostupnosť, že nie, že vie, že kedy si to bolo, že napríklad nejaké upravované obrázky a tak ďalej, že to naozaj niekto musel spraviť, že naozaj veľmi dobrý obrázok a dalo sa to nejako mm -hmm. cez Photoshop nájsť tie, neviem, ako sa to robí cez tie layers a cez tie rôzne, ale teraz ste videa, že keď sa vyprodukujú 10 a už len, alebo 100 a len jedno z toho pár percent spraví, tak je to, že veľmi strašidelné, že Hej, hlavne teda vznikajú na to nástroje, že v podstate tá bariéra aj teda technologickej znalosti, ktoré sú na to potrebné, klesá. V podstate ano, potrebuje ten človek tomu dodať nejaké vstupy, čo v prípade médiá, často v médiách vystupujúcich osobností, ako sú politici a, veľmi a herci a tak ďalej, tak je ľahké. Takže, takže toto bude problém, si myslím. Mm -hmm. No a ty sa tak trošku stiažoval, že ľudia si často pod umelou inteligenciou predstavia len takéto, čo sa rieši posledné dva roky. A že to je v skutočnosti oveľa staršia vec, tak z tvojho pohľadu, kedy začala vlastne umelá inteligencia? Uh, v ktorom storočí? <laughs> <laughs> tak uh, ako oficiálne, keď ja nedávno som, nedávno som si vlastne pripravoval na toto nejakú prednášku, tak som si pozeral uh, ako niektorí datujú začiatok, že presne že akože do, do jedného roku, teraz, teraz neviem, že uh, bolo to niekedy v 50. rokoch, kedy sa v Univerzite Dartmouth v Spojených štátoch zorganizoval taký taký nejaký letný workshop a boli tam proste vtedy ako veľké mená ľudí, ktorí, ktorí ste teda dali ako program, že budú sa teda počas leta zaoberať ako otázkami, proste, že ako vlastne vytvárať nejaké inteligentné stroje. Ale ešte predtým v podstate boli povedzme uh, nejaký model... Uh, ako neurónu umelého, ktorý sa teraz stále používa v neurónových sieťach. To vzniklo už v 40. rokoch. Samozrejme s no, Alan Turing a jeho, jeho články, ktoré, ktoré, tiež boli, myslím, konec 40. začiatok 50. rokov. Čiže toto sú ako keby tie oficiálne začiatky tej, niečo ako, čo, vlastne tej vednej disciplíny, ktorú poznáme dnes. Ada Lovelace, že to by bolo, že ešte o storočie skôr, že ona bola a tam po programovaní, myslím, neviem, že tam či... Nebol, tam ešte neboli počítače, álá, álá. ale hm? vlastne niekto vymyslel ten mechanickú kalkulačku, ona si vlastne uvedomila, že však... To nemusí len počítať, to môže aj robiť niečo ako myslenie, áno, takže... Áno. Ako tak, akože úplne, že, že filozofické základy, hej, tak to niektorí odvodzujú k Dekartovi a jeho mm -hmm. to myslím teda som, hej, že v podstate okay. si tam akože ej, predstavuje, že, že by bol niekde ako nejaký, že by mu nejaký ako keby zlý agent podstr, podstrkával nejaké ako keby nepravdivé vstupy myslové, zmyslové a teda, že, že ako by on vedel rozlíšiť, že či skutočne nejako existuje alebo nie, máme taký myšlienkový experiment, čiže to by teoreticky sa dalo, hej, že nejakým spôsobom, možno, hm. že ešte, ešte tam a odtedy sa, myslím, že rozvíjali aj takéto ako nejaké predstavy, že čo je vlastne, čo nás robí ľuďmi a to myslenie a podobne, takže, ale, ale ako keby, ako vedná disciplína to vzniklo, teda v 50 rokoch 20. storočí. A podľa názvu vášho inštitútu viacej ľudí si spomenia asi na, inú AI, ktorá sa ukázala, že nebola. AI, mechanický Turek. Mm. K, to, k tomu asi viac si nepovieme, len, že to bol podvod, nie? Že... Uh, tam, ako už je to bol podvod, otázka je, že, že teda, že či to bolo myslené ako podvod, tam sa mm -hmm. vedú trochu debaty, že či to bolo ako že vlastne keby inžiniersky skonštruovaný dobrý mechanizmus a že či ten Kempe len to prezradil tým divákom, že tam sa schováva mm -hmm. ten člověčik alebo nie. Hej, že, a podľa toho, či to bol podvod, alebo či to bol iba ako kvázi, že ukážka akože, toho kumštu, že ako to spraviť, že sa to tvári, že sa to hýbe. Mm. E, hýbe Ale znamená. už aj tam vlastne niekto mohol nadobudnúť nejakú predstavu, že jo, tu je stroj, no. ktorý vie hrať sám vlastne, ša alebo s tou druhou osobou, proste s nejakým človekom. Proste. Takže mohlo to byť také prvé AI šachové. No a keď už si teda toho dekárta spomenul, tak môžeme si možno truchnú na chvíľku byť, že filozoficky. Ty máš pocit, ako výskumník, že vytvárame nejakú novú formu mysle, alebo dokonca nejakú novú formu existencie, ktorá bude, ktorá bude bodka. Uh, no doteraz je, uh, je to že uh, lopata, uh, ale uh, či tá lopata ožije? To je ako veľmi ťažká, veľmi ťažká otázka. Ako myslím si, že um, no pro, problém akože v tom je, že, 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 že aj keby že teda si odmyslíme uh, umelú inteligenciu a zoberieme si len akože inteligenciu mm. v bežnej prírode, tak už tam je pre nás problém posúdiť, že čo teda, ktoré zo, zo, zo zvierat napríklad prehlásime, že je teda inteligentné alebo, alebo nie. Aj, zviera, že, teda. uh, kde, kde je tam nejaké, kde je vedomie a nie je vedomie. A aj to, že vlastne tie Tie koncepty akože inteligencia, vedomie a seba uvedomenia a tak ďalej so, sa trocha prekrývajú. a vždy keď sa ako keby povie toto, takže vlastne presne, že, že, ke, že nestačí povedať, že niečo bude akože veľmi inteligentné, ale rovno si predstavíme, že to bude mať vedomie, že si to bude uvedomovať same seba a vlastne, že potom to bude takýmto spôsobom, mm -hmm. hej, že nás to až ako keby zničí alebo nahradí, alebo nejaké. takže uh, Čiže z tohto pohľadu je... Takže rozmýšľal v leveloch o tom, že proste... Že... Ako dá sa to asi nejakým spôsobom oddeliť. Ja si osobne myslím, že momentálne zatiaľ uh, tam nevzniká, teda ako vedomie tam nevzniká, hej, nemá veľmi, že kde, kde vznikať. Uh, ale akoby tá, tá, tá architektúra toho, ako to, ako to momentálne funguje, uh, niektorí to prirovnávajú k tomu, že... Uh, povedzme, to bola taká knižka od Kahnemana, kde mal to myslenie pomalé a rýchle, že vlastne tie, tie neurónové siete aktuálne, ktoré trénujeme, tak sa trénuje ako keby to rýchle myslenie, že vlastne mám vstup a teraz akože intuitívne ono mi povie nejaký, mm -hmm. nejaký výstup, aj, čiže na úrovni proste nie nejakého ako keby kognitívneho rozmýšľania, mm -hmm. uvažovania nad tým a, a zatiaľ tam nám chýba proste ten prvok toho akoby, vedomia, vedom, alebo toho sprácil. spätného nejakého mm -hmm. uvažovania, aj že že, uh, Aj s tými predchádzajúcimi a, myšlenkami. A preto napríklad, ako, že keď sa spýtate hmm. GPT, aby vám vyriešilo nejakú matematickú úlohu, tak ono vám to môže vyriešiť správne a môže tu robiť úplne triviálnu proste chybu a ono to nevie, že proste, že, lebo to nedošlo, nedospelo to ako keby uh, uvažovaním k tomu výsledku, hej, ako, ako by, povedzme, keď by človek počítal tú úlohu, ale skôr ako keď sme sa byflili malú násobilku hej, na základnej mm -hmm. škole, tak proste vypluje to výsledok, ktorý sa mu zdá, že by mohol... Ako, mm -hmm úplne to isté ako pri ľuďoch. Nie, aj človek ti vie, požíj mu otázku, on vyprodukuje odpoveď, o ktorej netuší, že je že To je zlá. ako ten vtip, ano. že viem strašne rýchlo počítať, že so 12 567 krát ano, 7, ale... možno 300, 300, že... ale to je zle, ale že aj je to rýchlo. Ano, <laughs> Takže... <ano. laughs> ale ano, to, je, to je zase ďalšia dobrá otázka, že či vlastne, keď človek ako keby odôvodní nejaké veci, že či vlastne je to, že či on spätne pre, sám pred sebou uh -huh. akože konštruje ten proces alebo to naozaj ako dospel k tomu výsledku uh -huh. že, asi pri tej matematike že tam si to viem akože odkontrolovať ten postup hej ale pri mnohých iných veciach keď sa e, Je to to spojené s tým aj blúznením? To, tak sa to volá blúznenie halucinácie, halucinácie tak, tak to, tá halucinácia je spojená s tým, ako je to vlastne trénované, hej, že mm. to neviem, môžeme si vlastne povedať, že čo je, čo je to vlastne teda, ako že teraz uh, ten ChatGPT a alebo proste týto, mm. ako to sú v podstate veľké jazykové modely pod tým niekde na, na ako ten základ, ktoré sú trénované tak, že, že sa učia predikovať uh, ďalšie slovo nasledujúce na základe predchádzajúcej postupnosti, hej, Čože, niektorí ľudia uh, čiže čiže vlastne, <laughs> do že všetci ľudia <laughs> Áno, ale vla... no, ako, je jasné, že, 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 ale že, že vlastne čo tam tým chcel povedať je, že, že ono teda to ako keby prechrúme v procese toho trénovania veľa textov a výsledkom je, že, že, že vlastne si vytvorí nejakú pravdepodobnostnú distribúciu, že vždy pre zadaný vstup vie povedať pravdepodobnosti nasledujúceho vlastne slova, alebo tokenu, alebo môžem povedať, že slova. Pre, pre celý slovník. Hej. A teraz uh, tým pádom ono... Uh, a toto to, to potom generuje, uh, aj keď sa ho spýtame čokoľvek iné, uh, tak v zásade len generuje nejaké, podľa nejakej pravdepodobnosti, že čo by tam malo nasledovať. Čiže ak uh -huh. veľa v tých trénovacích dátach sa niečo v, tam, v danom kontekste vysved, vyskytovalo takéto, no tak mi to odpovie, ale neurobi to žiaden uh -huh. nejaký fact-checking, lebo to proste nevie. Hej, že, no, čiže... Sí. A, alebo hej, ak som proste... Uh, ono ani, ne, on ani nevie, že nevie, lebo proste to je naozaj len generovanie ďalšieho slova v postupnosti. No, nevie, že nevie, nie je to kvôli tomu, že len nemá ten kontakt s tým reálnym svetom, ale v momente, keď to vložíš potom do nejakého toho robotíka, čo by mal nejaký input z vonkajšieho sveta, a vedel by si robiť pokusy, vedel by sa zamýšľať a mal potom nejakú takúto spätnú väzbu, tak to už by mu pomohlo preklenúť. Ako dalo by sa, určite dalo by sa to kombinovať, že tam už by sa to vyžadovalo niečo, akože nejaký ďalší element. Povedzme, ono sa čiastočne, že, že, lebo teda povedal som, že na základ, základ toho je tá ako tá neurónová sieť, ten veľký jazykový model, ale tam potom ešte vlastne na konci, čo sa deje, je, že teda ešte ďalší krok je, že sa to potom nejako dotrenováva pre nejakú sadu úloh rôznych, aby to vedelo ako keby robiť čo to môže byť, že sumarizovať text alebo prekladať text, proste všelijaké textové akoby veci alebo riešiť matematické úlohy, nejaké základoškolské a podobne. No a tretia vec, čo sa deje, je, že sa tam robí nejaký, ako, že aby tie výstupy Uh, boli také, že by človek, že by sa páčili človeku. Hey? A na to sa používa, na to sa nejaký zase prístup z po anglicky to reinforcement learning. Uh, my to prekladáme buď ako uh, učenie s posilňovaním alebo s, učením, uh, s odmenou a trestom. A práve toto, toto, by niečo mohlo byť aj keby to bol ten robot alebo ten agent, pretože v tom prostredí vlastne nevie, že ktorý ten krok ho dostane k, mm -hmm. k tomu správnemu riešeniu, lebo to riešenie až niekde na konci, čiže preto sa to väčšinou používa. Čiže v kombinácii s niečím takýmto možno, že, by, ano, že, ale už by si to vyžiadalo akoby nejaký ďalší prvok, ktorý, ktorý, by, tam vlastne dodal toto ako keby rozhodovanie alebo zlepšovanie priebežné. Hm. No a myslím si, že je reálne, že by sme v horizonte, dajme tomu 10 ročia, dospeli k takej tej všeobecnej umelej inteligencii? Alebo iná otázka, že aký je tvoj časový odhad, že kedy, kedy to príde? Ako, to, to je zase dobrá otázka. Podľa mňa, že keď, sa, keď sa to povieš takto, tak ako, že ja ti poviem, že, to je pod, že podľa mňa, že to je niekde, že to je otázka, ako že nie najbližších 5 rokov, nie najbližších 10 rokov, ale ako možno, možno 10 ročí. Ale potom, keď sa ma začneš pýtať, že a bude to vedieť toto, a bude to vedieť toto, že to rozbiež na mm -hmm. drobnejšie na úlohy, úlohy, tak mm -hmm. zrazu tam, tam by si ma asi spochybnil. Hej? A, a teda prečo to hovorím, že bol teraz nedávno taký dotazník, robila to nejaká... nejaká... Uh, univerzita, že teda ako vnímajú aktuálne veci v AI práve takýto nejaký uh, progres, že kam sa to bude vyvíjať a presne tam boli takéto akože o, o, otázky a už, už je niekde aj online vlastne z toho výstup, že, že kedy si myslia, že či, mm -hmm. že či teda bude tam tá všeobecná malá inteligencia a podobne a stále je to ako keby, že väčšina, ľudí si, väčšina vedcov si myslí, že to je povedzme 2050 a viac alebo tak, ale potom keď okay. sa ich spýta, že a že teraz, že Dobre, no ale bude to vedieť riešiť napríklad, že stredoškolské úlohy z matematiky, alebo že bude to vedieť, že... že, že uh že bude mať výskumný akože článok, povedzme, že by bol dobre napísaný, že by bol replikovateľný človekom, že bude to vedieť zreplikovať ten, ten výskum, teda uh -huh. uh, teraz nevrajme, že tam bude nejaká fieldwork, že sa ide pýtať ľudí, ale proste, že, že tú metodológiu bude to vedieť spraviť uh -huh. a že keď to rozbiež na takéto nejaké kvázi úlohy, tak tam už potom si myslím, že veľa ľudí, vrátam, mňa by povedali, že dobre, že vidiac to, čo to vie teraz, tak keď sa na toto nejaké, na tejto čiastkové úlohy zameriame, tak asi to bude akože niečo z toho vedieť. Uh -huh. a, ale stále si nemyslím, že to bude úplne, že ako všeobecná umelá inteligencia v zmysle uh, a teda, a to ešte keď oddelíme od tohoto vedomie. Hej, mm -hmm. že, tak hm. o vedomí sa hej, ako si povedal, môžeme aj pri žabách hádať. Takže... <laughs> Áno. No a tam ďalší problém je, že, že vlastne otázka je, že ako tu by sme to vedeli testovať, hej, že či teda to dosiahlo nejaké vedomie. Tam už bol prípad pred Uh, neviem koľko to bolo, 2-3 roky dozadu, že nejaký vedec v Google povedal, že uh -huh. ich model dosiahol vedomie a má práve akože inteligenciu 8 ročného dieťaťa a potom teda ho vyhodili a sa od toho Google distancoval. hej, a... a... Ale teda on teda nadobudol ten dojem tým, že sa s tým rozprával, hej, a keďže to je trénované tak, že aby to vedelo dávať dobré odpovede, no a, a veď Turingov test tiež bol založený na tom, že ak človek nebude vedieť rozlíšiť, že či sa rozpráva so strojom mm. alebo človekom, tak vlastne dosiahli sme umelú inteligenciu. Ja to je asi neúplne dostatočná tá definícia, takže... Uznáva je... sa ešte toto kritérium? Teda no to som chcel, že je nedostatočná kvôli tomu, že aký pokrok sme spravili, alebo je nedostatočná aj z iných kritérií? Podľa mňa aj z iných kritérií, že to mhm. sa zameralo vyslovene na jeden akože, aspekt. Hej, že, aj jasné, e, že len na ten četovací alebo. Hej, hej, a, a plus, teda asi už teraz by sa možno dalo. E, a aj sa to možno mení, hej, že rozdiel by bolo, že keby že v tých ja neviem, v 60 rokoch by zrazu prišiel akože GPT a začal by sa rozprávať, tak tí ľudia možno, že by mali inak nastavené očakávania, hej, mm -hmm. a nejak by to nerozlišovali. A teraz už, už sme videli, ako GPT dáva odpovede, tak už vieme, že kde si šímať nejaké možno veci, ktoré ho prezradzajú, že, že to je ako ten takýto agent. hej. Že... Mm -hmm. Nevypadlo meno toho výskumníka, ale jeden povedal pár, desať dozadu, že... Umelá inteligencia je to, čo sme ešte nedosiahli. Že nie je to len tak, že my, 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 ona beží do cieľa, my sme zobrali tú cieľovú pásku a proste bežíme pred ňou. A že keby sa teraz prebral z komy niekto, kto do nej upadol v roku 1980 a mal by chvíľku možnosť sa rozprávať napríklad s Klódom, nech to nie že GPT, mm, yeah. tak by úžasol, že, že wow, vám sa to už podarilo. Ale my sme takí, že meh, že... Meh, nee, robí to chyby. hej, hej. <laughs> Ke, keď nám to robí praženicu, tak trošku moc vysúší a ja neviem čo, že stále si proste budeme hľadať nejaké nedostatky. Či náhodou sme sa nestali túto takou obeťou svojich prehnaných kritérií? Je, je to možné, ale čas, čas je podľa mňa dôvod to, že my sme vlastne nikdy tie kritéria akože veľmi dobre nezadefinovali. Je presne mm -hmm. to, že my nevieme povedať, že čo to znamená že ako inteligentné správanie úplne, hej, že vždy si to vzťahujeme akože na seba, čiže vlastne ako, a čo je taká ale v zásade si mm -hmm. povieme, že vlastne inteligentné to bude vtedy, keď to bude človek. Človek, hej. Že keď to bude tá naša úroveň... A teraz o <laughs> že, že, to skačuje človek. Ale intuitívne podľa mňa veľa ľudí to tako meritko berie mm. seba hej. a to je ten problém, že proste vždy mm -hmm. tam nájdeme, že dobre, už to vie síce toto, ale, ale stále to akože nevie všetko, čo vie ja, takže, mm -hmm. takže áno, do istej miery to asi platí, lebo povedzme, aj predtým sa hovoril, že bola nejaká, že sa že narrow AI, že malo byť, že niečo, čo vie robiť jednu úlohu a teraz akože dobre, už väčšinou tieto, modely vedia viacero úloh, sú dokonca multimodálne často, čiže vedia spracovať aj obráz, aj text. Takže zase by naplnili tú... čiže už sú, akože vedia robiť nejaké, ako, presne viac úloh. Na toto si spomínam na dobrý myslím, že v Simpsonovcoch to bolo, čo tiež tam riešili s počítačom niečo alebo s robotom a že, že ale on nie je človek lebo nevie skladať sonaty a rôzne melódie že ty nevieš skladať sonaty a melódie o čom rozprávaš. Možno, možno už keď to bude dávať dokonalý text, tak budeme hovoriť, že však ale nerobí to gramatické chyby. Tak. To je. Alebo že detektívku to napísalo celkom dobro, ale tá zápletka sa mi až tak nepáčila. Tak. No, no. Hej, že úplne generická zápletka. No a myslíš si, že by niečo mohlo zastaviť tento progres v umelej inteligencie, lebo najprv sa to tak hnalo a potom uh -huh. sa napríklad zistilo, že začína byť pomerne ťažké kúpiť naraz 50 tisíc grafických kariet. Potom sa to nejako rozhýbalo týmto smerom, ale teraz sa poslednú dobu zase rieši, že boli prežuté dobre dostupné dáta a teraz uh -huh. buď budeš robiť buď s nejakými pomerne odpadovými dátami, alebo budeš robiť s generovanými dátami, ale vtedy už možno vlastne... Uh, neviem, ako je na toto nejaké vhodné a prirovnanie, ale že začneš recyklovať vlastne mm. a môžeš sa nejako zacykliť. Takže stopne sa to niečom, alebo sú toto prekonateľné prekažky? Uh, ako bu budú to asi prekážky, ktoré bude treba nejakým spôsobom prekonať, že je jedna z vecí, ktorá sa zrejme udeje, že uh, že ten text, povedzme, keď sa bavíme len o texte, tak bude uh, kontaminovaný uh, generovaným textom. Hej, že to, čo budeme zrazu získavať teda z internetu, lebo ono je to trénované na dátach stiahnutých z internetu, uh, tak, uh, tak už tam bude, často bude proste generovaná. Uh -huh. uh, alebo čiastočne generovaná, hej, že alebo upravená proste, lebo sme na to použili nejakú službu, aby nám to vyladilo gramatiku a podobne, nejakú štilistiku. Uh, to môže byť problém uh, a... Problém je to, aby som to pochopil mm -hmm. Problém je to, že nedostáva to nové inputy, že ktoré by s ktorými by vedelo pracovať alebo ten text je už tak dobrý, že už nebude používať niečo iné Tak už v zásade, lebo Keďže tak som povedal, že ten model sa na, na, na pozadí učí nejakú pravdepodobnostnú distribúciu mm -hmm. toho jazyka, tak keď mu dám text, ktorý bol vygenerovaný z jeho pravdepodobnosti distribúcie, tak mu to až tak veľmi asi nepomôže zlepšiť sa. k tomu. Jasné, že by išlo človek. do takej slepej uličky, že z toho z A, jeho textu. Že to alebo to niečo, asi tak... bude nejaké také pláto, mm -hmm. že už to vedel. Že toto môže byť ako jedna výzva. No ale na to ste vy, A... ne, výskumníci, aby ste tomu povolili. <laughs> hey. to my... ale, ale napríklad, teda, aby som, že, že ono sa niekde napríklad používať takéto, že dogenerované dáta, pre niektoré úlohy naopak môže byť veľmi výhodné. Tam, kde nám chýbajú, povedzme, značkované dáta, tak uh, niekde sa používajú a sú na to aj výskumy. Aj, aj u nás vlastne uh, robil jeden doktorant takýto, takýto článok, že porovnával, zobral nejaký experiment, kde a sorry, že som odbočil, ja sa no, o tom ešte... Nič vôbec že, že vlastne zobral uh, nejaký experiment, ktorý bol pred pár rokmi spravený, že, a ľudia tam manuálne robili nejaké parafrázy textu. A teraz to isté spravil, ale tie parafrázy nechal robiť uh, vlastne jazykovým modelom. Uh -huh. A porovnal, že či teda, keď na to natrenoval uh, nejaký, nejaký klasifikačný model na tom pôvodnom datasete a na tom dogenerovanom, takže ako bude úspešný, a zda, teda, že koľko ho to stálo. Hej? No a teda bol... Uh, minimálne tak dobrý ako, ako to, keď to bolo na tých dátach od ľudí generované a zároveň to bolo asi, roste, neviem, stokrát lacnejšie alebo proste niekde v takomto ráde. Okay. Čiže, čiže uh, m, pre niektorí akoby, úlohy toto je veľmi zaujímavé, hej, že vedie to využiť, pretože niekde mm. máme tých dát, uh, dát veľmi málo. Um, takže ako keby nezavrhoval by som absolútne, že teda generované texty... Uh, No a potom teda, keď sa pýtal, že ešte že či to niekde teda zastaví, ako myslím si, čo sa týka technologického v zmysle, že tých grafických kariet a tak, tak toto nie je niečo, čo by z dlhodobého hľadiska bol uh, úplne problém, lebo v, ruka v ruke s tým, ako uh, sa tie tie modely sú pažravejšie, tak zároveň je tam výskum, ktorý sa ich snaží zase uh, nejakým spôsobom optimalizovať, aby, uh -huh. uh, aby, boli schopné bežať aj na menej ako výkonný stroj. Zároveň je tam stále posúvať posúva ten limit, hej, že uh, ako sme schopní teda mať lepšie tie grafické karty a podobne. Čiže toto zatiaľ si nemyslím, že by tam mal byť nejaký zásadný problém. Hej, že jasné, že teraz môže sa stať, že ak uh, nejaký ako najväčší výrobca grafických kariet teraz uh, neviem, čo by sa stalo, hej, prírodná katastrofa alebo nejaká geopolitická. Napríklad, a... hej. hej, tak to asi pocití celá akože oblasť, ale, nie, ale nie je to ako keby, že limit daný proste. To, to AI, ale je to, to externý limit. Aj. Hej, no a potom, čo, čo, teda môže byť akoby, čo je tá výzva, hej, že, kde ju ja vnímam, je presne to, čo som teda povedal pre pred nejakou chvíľou, že, že, ako z, tých modelov teraz spraviť, že aby to nebolo len akoby učenie sa na takomtom intuitívnom predikovaní ďalšieho slova, ale aby tam bol aj nejaký ten reasoning, nejaké uvažovanie nad tým. Hmm. A, a toto viem, že sa rieši v mnohých ako labakoch, aj v mnohých týchto firmách, hej, na tomto na tomto pracujú. A tam podľa mňa budeme vidieť nejaké. Ono samozrejme toto sa robilo už v 80. rokoch, hej, že boli také, vlastne to bol primárny, hlavný uh, akoby smer vývoja umelej inteligencie v 70. a 80. -tých rokoch bol takýto, že, že vlastne mám nejaké pravidlá, z toho robím nejaké odvodzovanie, ale to sa ukázalo vtedy ako narozilo to na nejaký limit aj, aj, aj jednak výpočtových prostriedkov, aj toho, že, že neviem opísať dokonale ten svet, lebo nevedelo to pracovať s nejakou uh, pravdepodobnosťou, alebo s nejakými kontradikciami, ktoré som mal napríklad nejaké báze znalosti, ale toto sa postupne prekonáva a zároveň sa to bude kombinovať s týmito neurónovými prístupmi. A tam je podľa mňa veľký priestor pre veľa, pre veľa inovácií, čo, čo to môže akoby potiahnuť hm. v tom ďalej. No a teraz sa učia na rôznych digitálnych dátach, uh -huh. To, ako Digitálne dáta to budú, ale teraz také, čo sú nahromadené na internete, uh -huh. od ja neviem, receptov cez rôzne historické dokumenty, knihy a tak ďalej keď sa ale učí človek, uh -huh. takej tej svojej ľudskej inteligencii, tak je to nejaká kombinácia, že pozorovania sveta okolo seba, alebo nie, že to je vlastne že pozorovanie sveta okolo seba s nejakou prípadne interakciu, že môžem niekoho osloviť, on mi odpovie a postupne sa aj dieťa učí, uh -huh. ako používať jazyk a tak ďalej. Uh -huh. Je nejaká šanca, že by sa v budúcnosti učili umelé inteligencie jednoducho tak, že ju napojím na webkameru a nechám ju nech čučí do kancelárie a postupne, ak bude dobre urobená, tak pochopí nejaké základy fyzikálneho sveta okolo seba, nejaké sociálne interakcie. Takže nebudem sa spoliehať vlastne na tie dáta, ktoré už sú vytvorené a dostupné na internete. Ja, že ty si vytvoríš tie dáta? Len no, no, ich no, necháš mm -hmm. pozerať. že keď to človek dokáže za neviem koľko, za 10 rokov si plus minus orientovaný v tomto svete od narodenia, tak keď máš ešte za sebou veľa grafických dá, kariet... Dáš YouTube pozerať. Napríklad, Nečo, <laughs> Ale ja, nie, niečo, čo vieš a vieš he, od toho he. mať potom tú, tú spätnú reakciu. Že webkamera s nejakým ešte prstom, ktorý šťucha do veci a s mikrofónom mm -hmm. a reproduktorom. Znova je to trošku taký robotický pohľad možno, ale že či by toto nedokázalo potom nahradiť ten problém. Jednoducho, že nedokážeme generovať data dosť rýchlo, aby sme krmili. Mm. Tak ono to ešte súvisí s druhou otázkou, že, vlastne, že nám sa zdá ako ľuďom, že my sme akože efektívnejší v tom učení v zmysle, že, že na, viem sa naučiť akože presne nejaký nový problém. Jednakže často sa učím teda bez učiteľa, presne takýmto nejakým mm. pozorovaním. A, a zároveň povedzme keď idem do autoškoly sa naučiť šoferovať, tak koľko mám ako hodín na, simulátore a potom praxe, hej, že a v zásade zvládnem to a bez toho väčšinou, aby som zdemoloval auto, zabil seba alebo ďalších ako účastníkov cestnej premávky. Zatiaľ, čo tá umelá inteligencia, keď teda v tom simulátore, tak akože ona musí akože tam, vôbec aby sa udržala na ceste, hej, mm. tak bude akože vybiehať, spadne z útesu tisíckrát a tak ďalej. Čiže vlastne tá otázka... V simulátore, počiarkujeme no, teraz, si, nie že by v teraz <laughs> v Kalifornii z nie, útesu nie, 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 padali. Hej. Mm. Čiže uh, to by bolo drahé. To by bolo hey. veľmi drahé. Uh, takže uh, čiže s tým súvisí táto otázka, mm. že, do, že do akej miery... Hej. No a tam, tam je akoby, podľa mňa to, v tom je ten rozdiel, že, že my ale trénujeme tie modely akože väčšinou akože from scratch, v tomto zmysle, hej, uh -huh. že, že oni nemajú nič, hej, že sú náhodne inicializované. Tabula rasa. Hej, uh -huh. zatiaľ čo človek keď sa narodí, tak ako jednak asi uh, niečo geneticky už zakodovaná tá architektúra, možno nejaké, nejaké základné veci, hej, uh -huh. proste, uh, ktoré už v tom mozgu sú a potom, uh, potom presne, ako áno, nasávam tie informácie z toho prostredia. Uh, ono čiastočne už teraz, to ako sa trénujú tie modely, tak sú, vlastne využívajú to, že oni nepotrebuje niekto, aby im človek povedal, že toto je správne, ale presne tým, že napríklad pri tom texte, mám, viem zobrať ľubovoľný text a vždy len ako, snažím sa predikovať to ďalšie slovo, tak to je v, troška v tom ako, že to pozorovanie presne, uh -huh. že, ale uh -huh. je to pozorovanie ako, že nejakého písaného textu, hej. A pri... No nahradila sa tá interakcia s tým externým svetom Áno. tým, že číta alebo Áno. vkladajú sa do nej tie dáta, tie hej. dátové. Tá, a, tie a to isté aj pri generovaní videa napríklad, hej, hej že v podstate to sú ako, že nejaké obrázky, ktoré sú za sebou v čase, tak Hey, že... A ne, nie je tam preskočený obrazok zrazu, hey. proste vie, že, že keď ide kačička, ja neviem, v oh. rybniku, tak neskočí tam drak proste zrazu. A, a tam by sa teda dalo asi argumentovať, že ak teda ten model dokáže vygenerovať to video, že povedzme tie postavičky v tom, v tom videu sa hýbu tak, ako by uh -huh. sa mali, takže ono to má asi nejaký model fyzikálneho sveta, teda v rámci uh -huh. teda tých videí, hej, že, že tam asi vzniká, hej. Uh -huh. uh, ale, uh, ale on nie je ako keby nejak tak ako keby konceptualizovaný ako nevedel by on teraz odvodiť to pravidlo, že teraz keď e, ide nejaký objekt po nejakej trajektórii, takže mm -hmm. má pokračovať hej, že, že toto tam ako... Vedel alebo nevedel však v tom videu pokračuje po tej trajektórii? Že on vie, že to tak má robiť, ale nevedel by tam ako keby dodať Že to, čo je sa týmto pravidlom, nie? Že, že... že nevedel by to odôvodniť mm -hmm. asi úplne aktuálne No a sam... že môžeme urobiť prieskum na ulici a opýtať sa ľudí, že či by vedeli vysvetliť, prečo. No, ale podľa mňa väčšina ľudí tak funguje, že to je tá intuícia. Proste, že, že to... vidíš, ide auto z pravej strany a ideš na vozovku, tak nevkročíš tam, lebo ne, nezačne, že. No, veď môže sa aj otočiť o 180. To, to vlastne stupňov, auto. Môže nabúrať. Ale čo teda môže byť, že vlastne teraz už aj niekedy vlastne vznikajú, niečo sa volá, že teda, že nejaké že foundational models, proste nejaké základné modely ktoré už boli, už to niekto pretrenoval na tých proste, prechomal mm -hmm. tie kvanta digitálneho obsahu a teraz ja ho môžem zobrať a už to len upravovať na tú svoju úroveň. Hey. Čiže napríklad mm -hmm. tam by som si vedel predstaviť, že presne, že nezačínam už tým pádom akože from scratch, zoberiem nejaký existujúci model, v tomto prípade, keby to mal byť agent v nejakom prostredí, tak nemohol by to byť iba teda jazykový model, ale musel by to kombinovať spracovanie teda obrazu, zvuku a tak ďalej, čiže nejaký multimodálny a povedzme, že vedel by sa takto kontinuálne do Čiže určite toto je niečo, čo tiež je zaujímavé ako do budúcna. Hej, tým, že v podstate zase vidíme, že aj rozvoj v robotike, že nejaký pohyb v tom, v tom svete, že to už tiež ako, že vyzerá, že je zvládnutý problém relatívne. Hej, aspoň... ano, áno, tí psíkovia z Boston takže, Robotics. Takže ako, je toto určite niečo, čo sa bude ďalej rozvíjať. Hm. No dobre, a teraz si povedal, že na toto sa teší do budúcnosti, alebo že na toto, a na čo si dávať pozor do budúcnosti? Že čo je podľa teba také najväčšie ohrozenie, nie že ohrozenie, ale taká, že povedali sme si o tých voľbách a mm. o tých defakech, to asi každého napadne, ale pre teba ako výskumníka, keby že máš dať svojim budúcim kolegom, že na to, to si dávajte pozor, že pokým ABC dnes zaradených 100 najnebezpečnejších. <laughs> tých, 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 tých. Netakej, <laughs> alebo môžeš aj viacej, akože len tak, uh -huh. že, alebo možno nemáš povedať, že ja sa nebojím ničoho. <laughs> Nad čím by sa mali ľudia zamýšľať a potom s tým otravovať napríklad uh -huh. svojich voľných zastupcov, že toto chcem, aby bolo ošetrené. No, uh, mňa... Napríklad ja poviem, že... Uh, alebo uh, som veľa čítal, že veľa takých... No, aj Elon Musk myslím, že to uh -huh. hovorí, že aby mali tie AI ten kill switch že proste, že aby niečo bolo v nich zabudované, že keby náhodou sa otrhnú z reťaze, neviem, aká je to pravdepodobnosť, ale podľa toho, čo si povedal, nie je moc vysoká, takže aby sa dali nejako vypnúť, vymazať alebo niečo také. V väčšinou sú to zatiaľ poistky, ktoré fungujú, ale áno, sú tam založené zdroje, takže tiež to nie je 100%. Mm, A plus, tam sa akože, že na internet, že keby že náhodou sa to pripojí, že sa to vie stiahnuť, už by sa to v živote ne... akože, klasické sci nejaké scenária, mm, že... Tak ako teoreticky, že aj teraz sa dá, hej, že v podstate kombinuje, lebo tie modely sú vždy dotrenované na, na nejakých dátach z nejak, nejakému dátumu a teraz keď chcem ako, aby vedelo malo nejaké znalosti po tom dátume, tak sa to kombinuje s tým, že, že mám povedzme nejakú databázu, ktorú updateujem alebo je tam vyhľadávanie na internet a viem to kombinovať, čiže ale nie je to, že by teraz tam nejaký takýto akože z, z, zlá umelá inteligencia začala to celé akože browsovať alebo čo, to tam, to tam nie je. Lebo zase to, čo si vyžaduje, že predpoklad, že tam je nejaké vedomie. vedomie ne? Hej. Takže, uh... no, ale ja som to skôr nárožil na to, že ka každý má tú scénu, že pripojili ho na internet, pozrel si ho o druhej svetovej vojne a že ľudstvo nedá sa zachrániť, <laughs> musí ho zničiť. To je ako, keď to nebolo v 100 filmoch, tak ani v jednom. <laughs> Ale skôr som sa tak z toho vedeckého pohľadu, že, že čo je taký ten varovný prz alebo ten signál, že proste, že tuto nechoďme ale proste, Aj. že... Ako, možno, že úplne, že, že keď ešte nejdeme úplne do budúcnosti, ale že bavíme sa, že teraz, hej, tak, tak podľa mňa to riziko je v, troška v tom hype v zmysle, že, že vidíme, že čo všetko to akože potenciálne vie, hej, ale ono to nie je ako veľmi že robustné v mnohých veciach. Hej, že, že už teraz je snaha to Dať do všetkého, aby sme si mohli povedať, že máme umelú inteligenciu a chladničke. bežíme. Aj proste na tomto, ale je to asi troška možno častokrát predčasné alebo len pre ten nejaký wow efekt, lebo vedeli by sme to vyriešiť aj inak alebo bez toho. Čiže veľká podľa mňa, tá, tá zodpovednosť je, že ako sa to bude používať. Lebo vo výskume môžeme aj podľa mňa by sme mali, ako keby je to, je to zaujímavé, proste riešiť tieto problémy a posúvať to ďalej, ale potom, že ako to pustíme na. na trh, aby to, a čo tomu to dovolíme, že ako to bude zaregulované a podobne, že tam je, tam je nejaký uh, priestor, si myslím, že čo s týmto robiť. A že či teraz to bude autonómne, to necháme rozhodovať o nejakých veciach, alebo tam vždy bude nejaký človek, ktorý... čo môže byť otázka života a smrti v niektorých prípadoch uh -huh. a potom áno, je otázka, áno. že kto pôjde do basy. napríklad, hej, takže... Uh, no zrejme by to na konci dňa aj tak boli tí ľudia, ktorí by to teda tam mm. nasadili ten mm, systém a, a podobne, ale čiže toto je niečo podľa mňa ako keby reálna výzva, s ktorou mm -hmm. sa už teraz musíme vysporadovať, lebo, lebo už teraz vidíme, že kopec týchto aplikácií, hej, chodí teraz nedávno bol taký prípad, že myslím, New York alebo ta, ta, to mesto o, dalo, že, že môžu sa ľudia poradiť, že keď si chcú založiť firmu alebo sú akože mali biznis a že dajú im nejakú akože právnu radu, mm -hmm. ej, takýto četovací agent a vlastne si to veci, ktoré dokonca im to niekedy nabáda na veci, ktoré sú nelegálne. Aha, okay, a do. oni tam dali akože... Teda, s tým som sa ja stretol, ahoj. že rozsudky mi napríklad ahoj. napíše, že áno, použij tento rozsudok mm. SLP a ja, že wow, super, taký rozsudok <laughs> existuje. Pozerám vyhľadanie, že na no, to neexistuje. Aj, aj. Čiže, čiže áno, čiže toto je uh -huh. troška problém, že, že predčasne sa nasadzujeme tam, kde by to podľa mňa nemalo. Ako ja aj, že nejdej, by si, by si skorej uh, privítal, že keby, že je tam väčší rozvoj alebo niečo také v tej oblasti. Ano, ale že predtým, že ako to dám akoby poskytovať právnu Veri, rádu... Áno, hej, tak že, že, že... skorej to otestujme. Nejaký hej, beta testing. Ale, a ale, tak, alebo hej. použijeme niečo iné možno, lebo na to nie je úplne... Išie, alebo to, knihu. Že... Mm -hmm. ale... Dobre, super. Uh, ďakujeme ti veľmi pekne. Samo máš ešte nejakú záverečnú otázku, že čím by sme skončili? Keďže máme, Budíš musieť veľmi stručne odpovedať, ale ja som včera moderoval besedu s profesorom Bužekom, ktorý sa venuje kvantovej informatike. On tam povedal, že podľa neho bude veľmi zaujímavé to prepojenie kvantovej informatiky s umelou inteligenciou, že to by mohlo odomknúť niektoré tie možnosti, ktoré momentálne nemáme. Sleduješ nejaký výskum v tejto oblasti, že dúfaš, že keby zrazu prišli zo sávky, že objev, skonštruovali kvantový počítač s miliónom kubitov, takže umelá inteligencia by bola jedna z tých vecí, kde by nám to umožnilo veľký technologický progres. Čiže krátko nesledujem, ale z toho, čo akože mála, čo o tom viem, tak minimálne by to zrejme ako veľmi zefektívnilo mm -hmm. počítanie a, a, umožnilo teda veľa vec. V tomto zmysle by to bolo asi veľmi zaujímavé, takže áno. Ako pre, keďže umelá inteligencia je ako compute heavy, hej, že vyžaduje toho veľa. Takže ide to, to k ruka, tým, v ruke s tým vývojom aj bol, tých kvantových počítačov. Asi by to áno, bolo by to zrejme ako ešte ďalší akože podne na to, aby sa išlo ešte wow, rýchlejšie. Ako to teda, zrejme. Ale ako, nie, to je môj ako taký v tomto prípade laický. Asi, uh -huh. podľa mňa, že robiť vyhlásenie o tom, čo sa stane, keď príde kvantový počas s <laughs> milion mi je dokonale bezpečné. <laughs> že to tak skoro nikto nepríde, kto <laughs> by ti toto mohol vyčítať, že sme sa, že sme sa v niečom sekli. No, ale teda. o 200 rokov, keď si to budú počítať <laughs> a ľudia <laughs> budú mať milión kubitov v činom, vovačku, tak... Sa... Hej, presne. Uh, Dobre, ďakujeme ti naozaj veľmi pekne. Uh, ja mám ešte na teba tisíc otázok v hlave, samom vidím, že ma ešte zapísané Za každú nejaké. odpoveď, čo si plal, ja som si dopsal dve otázky. Hej, uh, ja, keď sa ti u nás páčilo, ja by som určite privítal, keby že znova ešte dojdeš a by si nám niečo porozprával. Dúfam, že sme ťa nezničili alebo niečo také. Yeah, bolo to ve veľmi príjemné. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne. Uh, ďakujeme veľmi pekne za to, že nás počúvate. Nájdete nás na všetkých dobrých a troška horších podcastových aplikáciách. Samko robí výborné vedastorky. Na Instagrame vedator.sk nájdete nás na Patreone, kde nás viete podporiť. Máme nejaké ponožky? Máme. Myslím, že sa pre vás nájdú určite. Máme aj hrnčeky, máme stránku vedator.space a máme vynikajúcu aplikáciu Vedator, ktorá má aj dark režim, aj pre ľudí zne, s horším videním. Tak, tak, tak. dobre. Majte sa veľmi pekne. Majte sa. Aujte. Ahojte milí poslucháči, ešte jeden oznam na záver. Spolu s Norbin Wernerom chystáme knižku Rozhovory o vesmíre. Kampaň na jej podporu prebieha práve teraz na StarLabe. Ak nás chcete podporiť, tak link nájdete v popise epizódy. Ďakujeme. Kde sú hranice slobody slova? Je človek len veľmi komplikovaný stroj? A ako skresľuje naša myseľ realitu? Som Jaro Varchova a ja Jakub Betinsky a spolu tvoríme podcast Quantum Idei, kde veda diskutuje s filozofiou. Novú diskusiu nájdete každý druhý štvrtok vo svojej podcastovej appke na našom Facebooku a Instagrame a tiež na denníku sme. Tešíme sa na vás!